Ahoj, v tomto videu by som ti chcela veľmi rýchlo predstaviť môj diár. Patrí medzi ľudí, ktorí si veľmi radi píšu, ale väčšinou to skončilo tak, že som všade mala milión papierikov, veľa diárov, všetkého možného a tak mi napadla myšlienka dať všetko do jedného. A preto podľa mňa veľmi skvelý nápad je, že tieto strany si viem doplňať, vyberať, premieňať tak, ako mi to vyhovuje. Súčasťou tohto diára sú aj povzbudivé verše a výroky a na každý týždeň som dala nejaký iný výrok alebo verš, ktorý ťa verím povzbudí. Je to aj takýto prehľad roka alebo mesiaca. Diár je bezdátumový, čiže dátumy si tam môžeš doplniť. Súčasťou tohto diára je to tento týždenný prehľad a perfektná tabuľka na sledovanie aktivít a dobrých návykov. Tiež verím, že ťa posunú vpred. Každý mesiac sa končí týmto prehľadom vo forme rôznych otázok. Veľmi som chcela, aby súčasťou toho diára bolo aj takýto akoby denný sprievodca, ktorý ťa prevedie tým, čo je najdôležitejšie, a to je uctievanie, trávený čas s Bohom a čas trávený s tými, ktorí sú nám najbližší. Veľmi sa teším z týchto nálepiek. Diár si teda môžeš rozdeliť podľa mesiacov alebo podľa tebou vybraných dôležitých priečinkov, ako sú napríklad modlitebné potreby. A sú tu aj takéto malé, milé nálepky, ktorými si môžeš tento diár dotvoriť. Verím a aj snívam o tom, aby tento diár bol pre mňa aj pre teba pomôckou, aby sme kráčali tým správnym smerom. Aby sme kráčali bližšie k Bohu a k tým veciam, do ktorých nás On volá a povoláva. A ak sa ti diár páči, neváhaj ma kontaktovať na mojom e-maili, ktorý nájdeš v popise. Čaute na budúce.